Vianočná pohodička. To je z Pelišiek a Pelišky mám rád, aj túto scénu mám rád preto, lebo tak trošku ukazujú to, ako to na tie Vianoce chodí a trošku ukazujú takú tú dvojakú stránku Vianoc, že na jednu stranu v tých piesňach spievame a počujeme narodil sa Kristus, Pán, veselme sa, radujme sa, ale ten tón, ktorý tam niekedy zaznie, tak to je trošku z iného súdku. A možno, že suseda dole počúva, že wow, tak oni hore sa tešia, majú vianočnú pohodu, atmosféru, ale ten, kto nazrie cez okno do tej obývačky, tak vidí, že tam práve prebieha jedna veľmi nervózna lekcia klavíra. A prečo som to pustil? No preto, lebo často hovoríme o Vianociach ako o sviatkoch, ktoré sú sviatkami pokoja, šťastia a mieru. A ja by som sa dnes pýtal, že prečo? Na základe čoho? Lebo pre mnohých z nás, neviem, či tu sú nejakí lekári, ale možno, že pre lekárov je to obdobie, kedy čakajú, že či niekto sa ukáže s kosťou v krku. A rozhodne to není pokoj a mier, ale čakajú na to, že kto sa bude dusiť a bojovať o holý život. Pre kapra to tiež nie je mier a pokoj. Ale možno, že doma to je presne to obdobie, kedy už iba to nejak prežiť a dopiecť, ukončiť to. Možno, že niekto má takú rodinu, že po celom roku konečne sú všetci pohromade a majú čas sa pohádať. Lebo cez rok na to není priestor, ale cez Vianoce to ide. A tí, čo majú domácnosť na starosti, tak to je ten čas roka, kedy nie len sadneme k telke, ale všetko musíme vyčistiť a urobiť nákupy. Firmy sú v pohotovosti, lebo končí rok, nielen kalendárny, ale pomaly už bude končiť aj finančný a ešte dovolenky si ľudia berú a treba to všetko dotiahnuť. A niektorí tu majú firmy a už musia odcestovať preč a všetko museli odozdávať minulý týždeň. Kde v tom celom je šťastie a pokoj? Nebolo by jednoduchšie iba uprostred roka, že niekto zahlási voľno na 2 týždne a bez nejakého očakávania, proste 2 týždne voľna. A bačo viac, tak a to už je trošku také provokatívne, ale Vianoce sú kresťanský sviatok. A čoraz viacej ľudí na svete, a aj na Slovensku je medzi nami, je presvedčených, že na to, aby na svete bol naozaj mier a naozaj pokoj, tak musíme skončiť s náboženstvom. Musíme sa zbaviť náboženstva, aby naozaj bol skutočný mier a pokoj na zemi. Však to je to náboženstvo, ktoré rozdeľuje ľudí. To je to náboženstvo, ktoré delí ľudí na 2 skupiny, na tých dobrých a na tých zlých, na tých správnych vo vnútri, na tých nesprávnych vonku, na tých, ktorí sú svätejší a sú bližšie k Bohu a na tých, ktorých treba vyhodiť do vzduchu alebo proste im znepríjemniť život a nerozprávať sa s nimi, lebo oni za to nestoja. Napokon niečo z toho je skúsenosť mnohých z nás, tak už len z tohto pohľadu, ako môžu byť Vianoce ako kresťanský sviatok, ktoré sú veľmi kľúčové v kresťanskom živote, tak ako môžu byť nositeľmi pokoja a mieru a šťastia, ak prinášajú medzi ľudí náboženstvo, ak prinášajú takýto rozkol. A ten dnešný text trošku na to odpovie, ten dnešný biblický. Skúsim byť veľmi stručný, viem, že už sme možno aj myslel pri koláčoch a čaká nás veľa vecí aj dnes, aj cez týždeň, tak nebudem sa rozťahovať ako zvyčajne 30 minút, skrátime to, ale rád by som sa venoval jednému textu a on nie je úplne typicky vianočný. Bo na Vianoce zväčša vyťahujeme texty, ktoré sú v začiatkoch evanjelií. Máme 4 evanjelia a niektoré z nich sa venujú tej vianočnej tematike a ten typický vianočný text by bol o pastieroch, ovečkách, anieloch, o Betleheme, o Ježišovi, ktorý sa tam narodí, potom o mudrcoch, ktorí prídu. To by boli typické vianočné texty a oni nám hovoria vlastne, že čo sa stalo na Vianoce. A keby som ich čítal, tak vieme presne, čo sa stalo. Kto prišiel, kedy prišiel, ako prišiel, čo priniesol, čo odnesol, koho chceli zabiť, kto prežil. Všetko sa dozvieme, ale dnešný text nám povie, že prečo sa to stalo. Nie len čo, ale prečo. Tak vám to tu premietnem. Tam je to trošku mimo frameu, takže túto to môžete čítať. A je to z 1. Jánovho listu, taký text, ktorý hovorí, že čo bolo od počiatku, čo sme počuli a čo sme na vlastné oči videli, na čo sme hľadeli a čoho sa naše ruky dotýkali, to vám zvestujeme. Slovo života. A ten život sa zjavil, my sme ho videli, svedčíme o ňom a zvestujeme vám večný život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám.
Takže tento text hovorí o tom, že prečo, že aký je zmysel, aký je význam celého toho vianočného príbehu. A hovorí to vo vete, že večný život, ktorý bol u Otca, sa zjavil nám. Viete, každý z nás, kto si to raz povedal, že každý z nás je na ceste do raja. Že ten ľudský príbeh, alebo tie naše príbehy, ktoré máme, sú iba snahou navrátiť sa k niečomu peknému, alebo ísť k niečomu peknému a krajšiemu. A každý z nás nachádza nejaký spôsob tej cesty. A väčšina svetových náboženstiev sú odpovedou, že ako sa do raja dostať. Rob toto a bude dobré, rob iné a bude dobré. A v druhej väčšine náboženstiev je to tak, že príde nejaký človek alebo nejaký prorok a povie, že tam je cesta. Rob toto a takto sa dostaneš do raja. Toto rob a bude ti v živote dobre. A tento text a ten vianočný príbeh hovorí niečo trošku iné. A hovorí to, že ten človek alebo ten Ježiš je tou cestou. On neprišiel a nepovedal, že toto rob a bude ti dobre, ale hovorí, že ja som cesta. On sa stáva cestou. A myslím si, že to je strašne, strašne dôležité vedieť o Vianociach, že to je takto postavené, lebo to mení všetko. Ak by to tak nebolo, ale ak by to bolo tak, že príde Ježiš a povie, že tam je cesta, tak v podstate pred nás stáva celý proces, do ktorého musíme vstúpiť a hovorí, že ak chceš v živote sa mať dobre, ak majú mať Vianoce pre teba zmysel, tak na Vianoce v tejto chvíli obdržíš knihu pravidel alebo obdržíš nejaký zoznam vecí, ktoré rob, ktoré ti prinášam, ukazujem ti cestu, po ktorej máš ísť, tu máš tie pravidlá, choď po tejto ceste a bude ti dobre. Ak po nej pôjdeš, bude ti dobre, ak po nej nepôjdeš, tak to bude celé zle. A naproti tomu ten vianočný príbeh hovorí o večnom živote, takže Ježiš, večný život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám, že on sa zjavil. Mať jeho znamená už byť v cieli. Mať jeho znamená už nemusieť kráčať po tej ceste. A tu niekde začína tá odpoveď na otázku, že ako to je, tak tie Vianoce, ak prinášajú celé to náboženstvo, ak prinášajú celé to kresťanstvo, tak akým spôsobom prinášajú mier? A prinášajú ho tým spôsobom, alebo v tom, že nehovoria o tom, čo všetko máme robiť preto, aby sme boli Bohom milovaní, ale hovoria o tom, že ako veľmi nás Boh miluje napriek tomu, čo všetko robíme alebo nerobíme, dáva nám možnosť, napriek tomu, aký sme alebo nie sme, prichádzať k nemu. Budem citovať. Hej, pár ľudí hovorí, prečo pretláčate Ježiša ako jedinú cestu? Pokoj na svete nastane iba vtedy, ak si vy všetci uvedomíte a ak si ľudia uvedomia, že náboženstvo, ich náboženstvo alebo vaše náboženstvo nie je lepšie ako náboženstvo druhých. A z časti súhlasím, a z časti nie. Lebo toto nemôže viesť k pokoju. Toto má iba dva výstupy. Ak poviem, že schovajte si vaše náboženstvo nikdy nemôže priniesť pokoj tomuto svetu alebo mier tomuto svetu, tak hovorím, alebo ešte dodám, že však nechajte iným priestor, nech majú tiež svoje názory, tak v podstate hovorím poprvé, že buď Boh neexistuje, a preto si to schovaj, preto si to nechaj doma, alebo druhé hovorím, že Boh existuje, ale Bohu nezáleží na tom, v čo ľudia veria. Ale to už je iný Boh, akého veria ostatní. Čiže povedať, že schovaj si svojho Boha domov, tam si ho nehaj, nech každý má svojho Boha, znamená nútiť ľudí byť pokryteckí. A tuto je to strašne dôležité v tom, že nechať si kresťanského Boha doma je niečo, čo ide proti samotnému Bohu kresťanstva. Pretože naozaj to, čo prinesie mier na svet, je silné kresťanstvo. Silné kresťanstvo, ktoré nám dáva silu milovať ľudí, ktorí sú iní ako ja.
Keď pozeráme ten vianočný príbeh, tak pozeráme, či už tomu veríš, alebo nie. Ako, ja neviem, kde sa ty nachádzaš v tom celom a možno, že ti to príde, že ja tu hovorím o nejakých príbehoch 2000 rokov starých a rozmýšľam, že prečo by si to vôbec mal počúvať, tak či už veríš, alebo nie, tak ten odkaz, ktorý my veríme, ktorý veríme v Bibliu, je ten, že Boh prišiel na zem medzi ľudí, ktorí o ktorých sa niekoľkokrát vyjadril v Biblii, že vníma ich limity, že vníma ich nedokonalosť, že vníma ich narušenosť, že nie je slepý a dobre vidí, kde si ubližujú navzájom. Boh prišiel medzi ľudí, u ktorých videl, že ako zápasia o svoje rodiny. Koľko ľudia v Biblii, ktorých dnes považujeme za úžasných, svätých, dokonca sú v Ježišovom rodokmeni, keby sme otvorili niektoré z tých evanjelií, tak ľudia v Ježišovom rodokmeni sú ľudia, ktorí akože buď mali nejakú neveru, alebo ublížili strašným spôsobom buď rodine, alebo ľuďom okolo seba. Nie sú to vždy pekné príbehy, ale Boh napriek tomu, že toto celé vníma, tak prichádza medzi práve týchto ľudí a neprichádza im naložiť a povedať im, že no, prišiel som vám oznámiť, že vidím, v akom ste strašne zúfalom stave, tak tuto máte 1000 pravidel, keď ich dodržíte, tak vtedy sa s vami budem baviť. Ale ten vianočný príbeh je príbehom Boha, ktorý sa stáva jedným z nás. Príbehom Boha, ktorý vidí, aký sme a stáva sa jedným z nás, aby nás mohol so sebou brať na nejakú cestu, ktorú je on sám. Takže ja verím, že to, čo môže priniesť mier na svet a to, čo priniesie naozaj silný, okrem Boha samotného, je silné kresťanstvo, lebo kresťanstvo nás učí, že Boh akceptuje naše limity, učí nás to, to, čo je medzi človekom a Bohom, je vzťah, nie nejaké rituály. Je to Boh, ktorý je ochotný platiť za naše chyby. A navyše je Bohom, ktorý sa nám stáva modelovou láskou. Viete, keby som vám povedal, že choďte a urobte ľuďom dobrý skutok, tak je veľká otázka, že čo ten dobrý skutok je. Pretože pre vás bude iný dobrý skutok ako pre mňa. A či to tak zoberieme alebo nezoberieme, tak láske sa stále učíme a my ju kopírujeme. Niekto je pre nás modelom lásky. Preto je tak ťažké pre niekoho, kto vyrastal v rodine, kde medzi otcom a mamou bol veľký konflikt, tak preto je ťažké možno, že vstúpiť do vlastného manželského vzťahu a nejakým rozumným spôsobom z fleku hneď bez nejakého zaškolenia milovať ženu, byť k nej úctivý, keď doma celý čas sme zažívali niečo iné. A preto je veľmi dôležité, že kto je modelom našej lásky. Ktorú lásku my kopírujeme. A láska, o ktorej hovoria Vianoce, láska, ktorá bola večným životom, ktorého nám zjavil Boh cez Vianoce, tak to je láska, ktorá je presne opačná, ako by sme čakali. Viete, na Vianoce obdarúvame ľudí, ktorých máme radi. Keď si sádnete doma a plánujete, že komu kúpite darčeky, tak to je vaša rodina, vaši priatelia, vaši kolegovia. A dokonca ľudia, ktorých máte radi, ale neposlúchajú, ako môj syn, tak mu povieme, že ak sa nepolepší, tak dostane uhlie. Čiže tie naše dary, ako keby prichádzali s takým dobrým správaním, aj na Mikuláša, tak buď si nájdeš sladkosti, alebo si nájdeš uhlie podľa toho, ako si sa správal. Ale tá láska, ktorej nás učí Boh, alebo ktorej modelom je, to je láska, ktorá je nezaslúžená. Láska, ktorá je darom. Láska, ktorá nie je iba voči našim blízkym a ľuďom, ktorí sa voči nám správajú pekne, ale láska, ktorá ide za hranice nejakého našeho komfortu a pohodlia. Takto končí tá pasáž, ktorú som vám čítal. Tam hovorí Ján, že čo sme videli a počuli, hlásame aj vám. Čiže my, to sme tí, ktorí zažili Ježiša. On to píše veľmi krátko potom, ako Ježiš bol zabitý a stal z mŕtvych. A hovorí, že to, čo sme videli a počuli, hlásame aj vám, aby ste aj vy mali spoločenstvo s nami. My však máme spoločenstvo s Otcom a jeho synom Ježišom Kristom. Toto píšeme, aby naša radosť bola úplná.
A to naša radosť, aby bola úplná, to je taký krásny kruh. Tam vidíme, že tí chlapci, ktorí toto píšu, alebo tá skupina, tak mohla si to nechať pre seba. Mohli objaviť niečo vzácne, mohli objaviť životnú cestu, mohli objaviť nejaký vzťah s Bohom, nejaké požehnanie v živote a nechať si ho pre seba a kochať sa v tom, užívať si. Ale oni hovoria, že na to, aby naša radosť bola úplná, tak my to potrebujeme dať vám. Nemôže to zostať u nás, musí to ísť ďalej. A to je láska, o akej hovorí Boh. To je láska, ktorá je odo mňa smerom von, smerom ku všetkým, ktorí sú naokolo. Takže sa blíže Vianoce, o týždeň sú tu, už o necelý, a neviem, aké máte zvyky a že, čo si budete hovoriť pri stromčeku a nad čím budete premýšľať, ale chcem nás pozbudiť, aby sme pri Vianociach rozmýšľali nad tým, že sme milovaní Bohom viacej, než si vieme predstaviť. A nielen, že sme Bohom milovaní, ale aj sme hriešni. Ale to slovo nerad používam, lebo je také nezrozumiteľné v našej kultúre, ale sme nedokonalí viac, ako si vieme predstaviť. A sme tým pádom odkázaní na Božiu milosť viac, ako si vieme predstaviť. Ak ju obdržíme, tak sa v našom živote zmení viac, ako si vieme predstaviť. A aj naša láska voči ľuďom okolo nás bude ovplyvnená spôsobom väčším, ako si vieme predstaviť. A ľudia okolo nás v takom prípade budú cítiť od nás viacej lásky, ako by kedykoľvek mohli dúfať. Takže vieme, ako vyzerajú Vianoce, vieme, ako prebiehajú a snad po dnešku aj vieme, že prečo a čo je za tým, aký je zmysel. Tak nám prajem, aby tieto Vianoce boli jednými z tých Vianoc, kedy sa posunieme v živote bližšie k láske, o akej hovorili títo ľudia. Amen.